Vítajte v Minsk aréne. O malú chvíľku budeme sledovať zápas Švajčiarsko-Bielorusko. Oba týmy majú za sebou už 2 zápasy. Švajčiari majú na konte 0 bodov, Bielorusi po včerajšom víťazstve nad Kazachstanom 4-1 majú na konte body 3. Ambil nezachytil puk a Bielorusi môžu ísť do prečíslenia. Sergej Kosticin doskúsil sa a dáva gól v oslabení. Bielorusi vyhrávajú 1-0, tak podobne ako včera proti Kazachstanu, aj dnes Sergej Kosticin pri vlastnom oslabení dokázal prekonať súperovho brankára. Brunerová prihrávka, je to vyrovnané 1-1, Jannik Weber. Tak ešte tá pokračujúca presilovka priniesla Švajčiarom ovocie. Taký spôsob ruského prevedenia presilovky, odtiaľ to vždy páli Alexander Ovečkin. Podobne to dokázal aj obranca Vancouveru Canucks, Jannik Weber. Ale chyba Graborenka a možnosť pre Švajčiarov pri vlastnom oslabení. Takisto udrieť a takisto dali gól. Tak možno opäť uvidíme 2 góly a tým hráčom, ktorý sa dokázal presadiť, je Šapi, útočník 4. útoku. Reto Šapi už mal jednu príležitosť po Weberovej dobrej práci a teraz si to sám vybojoval a sám aj zakončil. To bol Korobov, ktorý sa ocitol na pozícii útočníka. Si ho pomýlil s Koviršinom. Stas pekne vytiahol puk pred branku a dáva gól! Podstrelil vyrážačku Retaberu. Tento trošku podcenil a je vyrovnané 2-2. Ale pozor na túto akciu, gól! Nečakané, ale nečakané o to viac, že to dal hráč, ktorý doteraz nezasiahol do zápasu, Etienne Freudevo. Prvé 2/3 ho Sean Simpson vôbec neposielal na ľadovú plochu. Dnes ho dopísal na súpisku a práve tento hráč môže byť autorom víťazného gólu. Tak perfektný štart pre tohto muža do šampionátu. A takto sa má ďakovať za dôveru trénerovi. Kalužný. Iba nastrelenie na zadný mantinel. Reto Bera šiel pomôcť svojim spoluhráčom. Bera síce nevyniká príliš hrou hokejkou. A teraz pomohol, ale inkasoval. Sergej Kosticin dáva druhý gól v tomto zápase. 3-3. A zrazu Minsk aréna vybuchla. Doteraz ticho a do toho ticha prišiel gól Sergeja Kosticina. A hrá sa 4-4 a do konca 3. tretiny zostávajú 2 minúty a aj nejaké sekundy k tomu. Toto bola perfektná prihrávka na Grabovského, tento dokáže takéto šance premieňať a aj dáva gól! 4-3 vyhrávajú Bielorusi. Tak toto sme asi nečakali. Čakal som, že už sa bude viacej brániť, ale Bielorusi donútili fanúšikov Minsk arény, aby ju skoro zbúrali. Veľký boj pokračuje ešte. Koval mal teraz šťastie, tesne minulo. Švajčiarska strana tesne minula bránku Kovala. Posledné sekundy, ešte šanca. Romy neprepeslivoval puk za Kovala. Je to koniec, Bielorusi zvíťazili 4-3. Obrovská oslava víťazstva Bielorusov.